A tak teraz prichádzame k časti liturgie, že ideme otvárať Božie slovo, ideme počuť výklad Božieho slova. A je to vlastne čas, kedy sa chceme zastaviť a počuť Boha, počuť jeho hlas, ktorý nám hovorí cez svoje živé, večné slovo skrze Bibliu. A nejdeme počúvať myšlienky ľudské, to, čo sa Sašovi snívalo, ktorý bude kázať, ani nejakú prednášku, ale chceme spoločne, pokorne sa postaviť pod Božie slovo, pod autoritu Božieho slova a nechať Božie slovo, aby formovalo naše životy. Počas týždňa počúvame množstvo hlasov, ale teraz sa chceme sústrediť naozaj na ten najdôležitejší hlas pre naše životy, na Boží hlas. A tak, ak môžete, tak majte otvorené Biblie počas kázne, môžete si robiť poznámky, kľudne buďte pripravení nielen počúvať, ale potom aj odpovedať na Boží hlas. A predtým, ako budeme čítať z Božieho slova dnešný text, tak sa chceme sa modliť zo Žalmu 28, 1 a potom aj z Jána 6. kapitoly. Chceme sa modliť túto modlitbu, ktorú vidíte na slajde. Môžeme spoločne vyznávať túto modlitbu. Hospodin, volám k Tebe, skala moja, nemlč. Ak budeš mlčať, budem sa podobať tým, čo zostupujú do hrobu. Pane, ku komu pôjdeme, Ty máš slova večného života. Tak, Pane, priprav naše srdcia, priprav naše uši, myseľ, nastav na Tvoj hlas, na Teba. Chceme sa stretnúť v Tvojom slove s Tvojim synom Ježišom Kristom. Amen. Prosím Janku Hučkovú, aby prečítala dnešný text. Dnes budeme čítať z 2. knihy Kráľov zo 4. kapitoly viaceré verše. 2. Kráľov, 4. kapitola, najskôr prvých 7 veršov. Jedna žena, čo patrila prorockému učeníkovi, sa sťažovala Elizeovi. Tvoj služobník, môj muž, zomrel. Sám vieš, že tvoj služobník uctieval Hospodina. Prišiel však veriteľ a vzal mi obe deti za otrokov. Elizeus sa jej spýtal, čo môžem pre teba urobiť? Povedz mi, čo máš doma? Odvetila. Tvoja služobnica nemá v celom dome nič, len nádobu oleja. Povedal. Choď, vypožičaj si od všetkých susedov prázdne nádoby, nie málo. Potom vojdi dnu, zavri za sebou a za svojimi synmi dvere, nalievaj do všetkých tých nádob a plné odlož. Odišla od neho a zavrela dvere za sebou i za svojimi synmi. Tí jej podávali nádoby a ona nalievala. Keď boli nádoby plné, povedala synovi, podaj mi ďalšiu nádobu. Ten však odvetil, ďalších už niet. Vtedy olej prestal tiecť. Keď to šla oznámiť Božiemu mužovi, ten jej povedal, choď, predať olej a vyrovnať si dlh. Zo zvyšku sa i so svojimi synmi uživíš. Keď chlapec podrástol, odišiel jedného dňa za svojím otcom k žencom. Otcovi sa posťažoval. Moja hlava. Ten prikázal sluhovi, aby ho odniesol k matke. Keď ho odniesol a odovzdal matke, syn jej sedel na kolenách až do poludnia a potom zomrel. Pokračujeme 27. veršom. Keď prišla na vrch Božiemu mužovi, objala mu nohy. Tu pristúpil Geházi, aby ju odtiahol. Boží muž však povedal, nechaj ju, lebo je roztrpčená, Hospodin mi to zatajil a neoznámil. Sťažovala sa. Žiadala som si vari syna od svojho pána, či som nevravela, nezavádzaj ma. Vtedy prikázal Geházimu, priprav sa na cestu. Vezmi so sebou moju palicu a choď. Ak niekoho stretneš, nepozdravuj ho. Keď niekto pozdraví teba, neodpovedaj.
Potom položíš chlapcovi na tvár moju palicu. Chlapcova matka však povedala: Akože žije Hospodín a ako žiješ ty, neopustím ťa. Tak sa vybral a šiel s ňou. Geházi mal pred ním náskok. Položil chlapcovi na tvár palicu, ten však nejavil nejaké známky života. Vrátil sa teda, aby sa s Elizeom stretol a oznámil mu, že sa chlapec neprebral. Keď Elizeus vošiel do domu, chlapec už ležal mŕtvy na lôžku. Vošiel dnu, zatvoril za oboma dvere a modlil sa k Hospodinovi. Potom vyšiel hore, pritisol sa k dieťaťu, priložil si ústa na jeho ústa, oči na jeho oči a dlane na jeho dlane. Zostal nad ním sklonený, kým sa telo dieťaťa nezahrialo. Pre zmenu chodil sem tá po dome, vyšiel hore a sklonil sa nad ním. Tu chlapec 7-krát kýchol a otvoril oči. Pokračujeme 38. veršom. Keď sa Elizeus vrátil do Gilgálu, vládol v krajine hlad. Keď raz prorockí učeníci sedeli pred ním, povedal svojmu sluhovi: Postav veľký hrniec a uvar nejaké jedlo pre prorockých učeníkov. Jeden z nich odišiel na pole nazbierať plodiny. Našiel polnú popínavú rastlinu a nazbieral z nej plné šaty divých plodov. Keď prišiel, nakrájal ich do hrnca na varenie, ale oni o tom nevedeli. Keď to naliali mužom k jedlu a títo jedlo ochutnali, skríkli: V hrnci je smrť, Boží muž. Nedalo sa to jesť. Prikázal doniesť múku, vsypal ju do hrnca a povedal: Nalievaj ľuďom. Tí jedli a v hrnci nebolo nič škodlivé. Kto si prišiel z Bál Šalíše a priniesol Božiemu mužovi z prvej úrody 20 bochníkov jačmenného chleba a zrno vo vreci, povedal: Rozdaj to ľuďom, nech sa najedia. Jeho sluha však namietal: Toto mám predložiť 100 ľuďom? On však nástojil: Len to daj ľuďom, nech jedia. Lebo takto vraví Hospodin: najedia sa a ešte aj zvýši. Predložil im to teda, najedli sa a podľa Hospodinovho slova aj zvýšilo. Dobré ráno, cirkev. Ďakujem, Janka. Čtenie textu. Niekedy v živote prídu chvíle, ktorým je ťažké rozumieť. Všetko bolo viac menej v poriadku a zrazu sa niečo zlomí. Stratíš prácu, príde choroba, do rodiny vstúpi kríza, alebo jednoducho príde obdobie, keď cítiš, nič nevychádza a už nemáš silu. A práve v takých chvíľach sa v srdci objaví veľmi úprimná otázka. Bože, si teraz proti mne? Alebo si stále za mňa? Lebo ak sme úprimní, niekedy to vyzerá, že Boh nepomáha. Ako by robil opak. Nestavia, ale búra. Nedáva, ale berie. Nedáva život, ale dopúšťa bolesť. Ak sme úprimní, každý z nás to aspoň raz zažil. Toto vnútorné napätie dá sa Bohu veriť aj vtedy, keď sa život rozpadá. A práve o tom je dnešný text. 2. kniha Kráľov, 4. kapitola. Pozrite sa pozorne. Je tam niekoľko príbehov rôznych. Ale všetky sú o jednom. Je tam dlh a strach sa, že žena príde o svoje deti. Je tam žena, ktorá dlho nemohla mať dieťa. Je tam smrť malého chlapca. Je tam hlad. A dokonca aj otrávené jedlo. A keď sa zastavíš a pozrieš sa pozorne, to nie je len jednotlivé príbehy.
To je obraz sveta, v ktorom žijeme. Svet, kde je bolesť. Svet, kde je strata. Svet, kde je smrť. Ale v tých istých príbehoch vidíme ešte niečo. Boh vstupuje do týchto situácií. A tam, kde bola smrť, prichádza život. Tam, kde bola beznadej, prichádza riešenie. Tam, kde nezostala nič, zrazu je dosť. A tu vzniká napätie, lebo je to ten istý Boh. Ten, ktorý dopustil krízu a ten, ktorý z nej vyvedie. Ten, pred ktorým stojíme v bolesti a ten, ktorému bežíme o pomoc. Aby sme tomu porozumeli, pozrieme sa na tento text v 3 krokoch. Najprv uvidíme, že žijeme vo svete smrti. Potom vidíme, že Boh má moc nad našu situáciu. A nakoniec uvidíme, že život nájdeme len v Kristovi. A ešte jedna vec. Názov dnešnej kázni znie ostro, asasín, ktorý zachraňuje, ale nie je to o Božej krutosti. Je to o jeho moci. On má moc nad životom a smrťou. On nie len dáva, on môže aj vziať. Ale toto je najdôležitejšie. Ten istý Boh nás nenechá v smrti. On prichádza, aby dať život. A teraz sa pozrime sa, ako sa to deje. Keď čítame 2. knihu Kráľov, je veľmi dôležité neponáhľať sa, lebo na prvý pohľad sú to len rôzne príbehy, ale keď čítame pozorne, začneme vidieť niečo spoločné. V každom príbehu je ten istý teň. Teň smrti. Začneme prvým príbehom. V prvom verši čítame o vdove. Prichádza Elizeovi a hovorí, tvoj sluha, môj muž zomrel a veriteľ prišiel vziať mojich 2 synov, vzal otrokov. To nie je len ťažká situácia. To je život, ktorý sa rozpada pred očami. Ona už stratila manžela a teraz môže prísť aj o svoje deti. V skutočnosti môže stratiť všetko. A cítiš ten tlak. Nie je východisko, nie je zdroj, nie je sila niečo zmeniť. Druhý príbeh v 20. verši. Žena, ktorá dlho nemohla mať dieťa. Roky čakania, roky modlitieb, roky ticha. A zrazu Boh jej dáva syna. Zdá sa, že konečne prišiel život. Ale potom čítame krátke tvrdú vetu. A zomrel. A zomiera niekde ďaleko, zomiera jej na rukách. A to je moment, keď sa slova končia. Lebo existujú bolesť, ktoré nevieš vysvetliť. Existujú straty, ktoré nedávajú zmysel. Potom ďalšia scéna, verš 40. Zaznie krík, hrnci je smrť Boží muž. Ľudia sa tak hladní, že zberajú všetko, čo nájdu. Ani si neuvedomia, že je to nebezpečné. To, čo malo dať život, jedlo, sa stáva príčinou smrti. A ešte jeden príbeh, 43 verš. Čo mám dať pred 100 ľudí? Málo, nedostatok. A znova to isté napätie. Ako prežiť? Keď sa na to všetko pozrieš spolu, začneš rozumieť, to nie sú náhodné príbehy. To je obraz sveta. Svet, kde je život krehký. Svet, kde sa všetko môže zmeniť za jeden moment. Svet, kde ľudia čelia vecam, ktoré nemajú pod kontrolou. Ak sme úprimne, veľmi sa to podobá na náš život.
Možno nezažívame presne tieto situácie, ale poznáme ten pocit, keď príde problém, ktorý si nečakal. Keď nemáš odpoveď. Keď cítiš, že situácia je silnejšia než ty. Niekedy to prichádza aj cez niečo malé. Napríklad tento týždeň sme mali v rodine stratu. Zomrela naša morča. Môj syn sa on staral 6 rokov. A pre neho to bola len zvera. Bol to priateľ. A keď zomrela, bola to skutočná bolesť. V tej chvíli som si znovu uvedomil, smrť nie je niekde daleko. Vstupuje do takých obyčajných domácich momentov. A pripomína nám, tento svet nie je taký, aký mal byť. Ak sa nás dotkne aj malá strata, čo potom tie veľké? Biblia sa to nesnaží prikrašliť. Nehovorí, bude jednoduché. Hovorí pravdu. Svet po páde je svet, kde vládne smrť. A čo to znamená pre nás? Nečakaj, že život bez Boha bude stabilný. Nečakaj, že všetko bude fungovať tak, ako ty chceš. Nečakaj, že budeš mať všetko pod kontrolou. Tento svet je krehký. Veci sa lámu, vzťahy sa rozpadajú, ľudia zomerajú. Ak si postavíš svoj život na niečom inom než na Bohu, raz sa to zatrasie. A teraz veľmi dôležitá vec. To nie je len chaos, to nie je len náhoda, to je svet, ktorý je pod Božím súdom. Preto vidíme smrť, preto vidíme rozpad, preto je život takých krehký. A Biblia ide ešte ďalej, ešte v prvej knihe Kráľov, 19. kapitola, verš 17, Boh hovorí o súde, ktorý príde a o ľuďoch, cez ktorých tento súd vykoná. A medzi nimi je aj Elizeus. To znamená, že Elizeus nie je len človek, ktorý pomáha, je to človek, cez ktorého Boh koná vo svete, kde je súd. Ale tu je niečo prekvapivé. V 2. knihe Kráľov, 4. kapitole, nevidíme len túto realitu. Vidíme ešte niečo iné. Vidíme Boha, ktorý nestojí bokom, Boha, ktorý vstupuje do týchto situácií, Boha, ktorý koná, a to sa posúva ďalej. Lebo ak smrť je realitou tohto sveta, potrebujeme pochopiť, aké miesto má Boh v tejto realite. A práve o tom je druhý bod. Videli sme realitu tohto sveta. Svet, kde vládne smrť, ktorý je pod Božím súdom. A teraz prichádza otázka, aké miesto má Boh v tejto realite? Len sa pozerá, stojí bokom, alebo má s tým priamu súvislosť. Aby sme na to odpovedali, musíme sa vrátiť k tomu, k čomu sme už spomenuli. V prvej knihe Kráľov 19, vo verše 15-17, Boh hovorí Eliášovi: Pomáš Hazaela, pomáš Ješua a Elizea, pomáš za proroka na miesto seba. A stane sa, že kto unikne meču Hazaela, toho zabije jeho. A kto unikne meču jeho, toho zabije Elizeus. To sú veľmi vážne slova. Boh hovorí o súde, o ľuďach, cez ktorých tento súd vykoná. A
medzi nimi je aj Elizeus. A to je dôležité. Lebo to znamená, že Elizeus nie je len prorok, ktorý pomáha ľuďom, a je človek, cez ktorého Boh koná. Nielen v požehnaní, ale aj v súde. To znamená, že Boh nielen dovoľuje to, čo vidíme v 2. knihe Kráľov, 4. kapitola, on má nad tým moc. Nestojí bokom. On je pán života aj smrti. A Biblia o tom hovorí veľmi jasne. 5. kniha Mojžišova 32-39. Ja usmrcujem a oživujem. Ja ránim a ja uzdravujem. To je ten istý Boh. A teraz sa ešte raz pozrime sa na 2. knihu Kráľov, 4. kapitola, verši 7. Vdova dostáva zabezpečenie. Vo verši 20 dieťa zomera, ale v 35 čítame, že znovu ožije. Vo verši 40 znie krík, v hrnci je smrť, Boží muž, ale ďalej sa jedlo stáva neškodným. Vo verši 43, čo mám dať pred 100 ľudí, 44, jedli a ešte je zostalo. Čo to znamená? Znamená to, že Boh nielen dopúšťa smrť. On má nad ňou úplnú kontrolu. Tam, kde je smrť, Boh môže dať život. Tam, kde je koniec, Boh môže urobiť začiatok. A to je pre nás veľmi dôležité. Lebo často premýšľame o Bohu jednostranne. Buď ako o tom, ktorý len požehnáva, alebo ako tom, ktorý len súdi. Ale Biblia nám ukazuje plnší obraz. Boh je svätý. Boh je spravodlivý. A preto je svet pod jeho súdom, ale ten istý Boh je aj milostivý. A nenecháva ľudí v smrti. Čo to znamená pre teba? Boh nie je mimo tvojej situácii. To, čo prechádzaš, nie je mimo jeho kontroly. Nie je to náhoda, nie je to chaos. Boh vie, Boh vidí, Boh koná. Aj keď tomu nerozumieš, aj keď to bolí, aj keď máš pocit, že všetko sa rozpadá, Boh má stále moc. A to ešte je jedna dôležitá vec. Všetky tieto príbehy majú jednu spoločnú črtu. Boh koná cez Elizeja. Vdova prichádza k nemu, žena ho hľadá, prorockí učeníci sedia pred ním, muž prináša chleb k nemu. Boh mi mohol konať priamo, ale rozhodol sa konať cez toho, koho poslal. A to nás vedie k veľmi dôležitej pravde. Život prichádza skrz prostredníka. Ako povedal John Piper, Boh vždy robí vo svojom živote 10 000 vecí a ty si možno uvedomuješ len 3 z nich. Boh vždy robí viac, než vidíme. A niekedy koná cez veci, ktorým nerozumieme. A cez ľudí, ktorých by sme nečakali. A toto všetko ukazuje na niečo väčšie. Lebo Elizeus nie je koniec príbehu. On len ukazuje dopredu. Na toho, skrze ktorého Boh prinesie nie dočasný život, ale skutočný. A to nás vedie k 3. bodu. Videli sme svet, v ktorom vládne smrť. Videli sme Boha, ktorý má moc nad smrťou aj nad životom. A teraz zostáva najdôležitejšia otázka. Kde nájdeš život? A odpoveď tohto textu je veľmi jasná. Život nájdeš len v Kristovi. Nie hoci kde, nie hoci ako, len v Kristovi. Pozrime sa ešte raz na tieto príbehy. Vdova nedostáva pomoc sama od seba. Prichádza k Elizejovi.
Žena nezostáva vo svojej bolesti, druhý príbeh, ide k nemu a drží sa ho. Proroci učeníci sedia pred ním a čakajú na slovo a pomoc. Muž neprináša chleb len ľuďom, prináša ho k nemu. Toto sa opakuje znova a znova. Život neprichádza hociako. Prichádza cez jednoho, cez prostredníka. A je veľmi dôležité tomu rozumieť, lebo problém človeka nie je len v tom, že mám ťažký život. Problém je hlbší. Sami zo seba nemáme život. A nevieme sa jeho vytvoriť. Život prichádza len od Boha. Ale Boh sa rozhodol dávať tento život cez toho, koho poslal. A tu začíname vidieť niečo viac. Lebo Elizeus nie je konečný bod. Je tieň, ukazuje dopredu. Na toho, ktorý príde. A keď otvoríme nový zákon, vidíme Ježiša. A to, čo robí Ježiš, sa veľmi podobá tomu, čo vidíme tu, ale je to oveľa väčšie. Ježiš sytí ľudí a nie 100, ale 1000. Ježiš kresí mŕtvych a robí to svojim slovom. Ježiš dáva život. Nedočasný, ale večný. A Ježiš hovorí, Ján 11:25, ja som skresenie život. Kto verí vo mňa, bude žiť, aj keď zomre. Toto je skutočný prostredník. Nielen prorok, nielen Boží muž, Syn Boží. Ten, skrze ktorého Boh dáva život. On prechádza smrťou. Tu je hlbšia pravda, že Ježiš nedáva len život. On prechádza smrťou. Na kríži Ježiš berie na seba to, čo sme videli v prvom bode. Súd, smrť, trest za hriech. Izaiáš 53:5 hovorí, on bol pribodnutý pre naše priestupky. Trest za nás pokoj bol na ňom. A to znamená niečo veľmi silné. Ten istý Boh, ktorý má moc nad smrťou, nenechal nás pod smrťou. On sám do nej vstupuje. A tu sa naša téma naplno otvára. Asasín, ktorý zachraňuje. Boh je ten, ktorý má moc súdiť, ale v Ježišovi Boh berie súd na seba. Boh je ten, ktorý má moc nad smrťou, ale v Ježišovi vstupuje do smrti, aby sme mali život. Čo to znamená pre teba? Ak chceš život, musíš ísť ku Kristovi. Nielen o ňom vedieť, nielen o ňom počuť, nielen s ním súhlasiť, ale ísť k nemu, držať sa ho, dôverať mu. Ale ak sme úprimní, často nejdeme ku Kristovi. Utekáme niekam inám. Snažíme sa to zvládnuť sami. Hľadáme únik, hľadáme niečo, čo nám aspoň na chvíľu uľaví. Ako hovoril Bohuš, niekto ide do kontroly, niekto do jedla, alkoholu, her, scrollovania. Veľa vecí nájdem. A problém nie je vždy v tých veciach samotných, ale v tom, čo od nich očakávame. Snažíš sa v nich nájsť to, čo môže dať len Kristus. Pokoj, istotu, život. Ale ono to nefunguje. Len to na chvíľu zakryje bolesť. A potom sa to vráti.
A preto nás tento text volá späť nie k ďalšiemu úniku, ale ku Kristovi. Ale čo to znamená prakticky ísť ku Kristovi? Znamená to zastaviť sa, neutekať, prísť k nemu taký, aký si, otvoriť mu svoje srdce, povedať mu pravdu, aj keď je to chaos, aj keď je to bolesť, aj keď nerozumieš. Znamená to dôverať mu viac než svojim pocitom. Znamená to zostať pri ňom, aj keď necítiš zmenu hneď. To je útek ku Kristovi. Nie dokonalosť, ale závislosť. A preto otázka dnes nie je, či vieš o Bohu. Otázka je, si pri Kristovi. Lebo len v ňom je život. A len skrze neho smrť nemá posledné slovo. Cirkev, tento text nám nedáva len poznanie. Stavia nás pred rozhodnutie. Všetci žijeme vo svete, kde vládne smrť. Všetci sa stretávame s bolesťou, strachom, stratou. Otázka nie je, či to príde do našho života. Otázka je, kam pôjdem, keď to príde. Lebo tento text ukazuje veľmi jasné. Je len jedno miesto, kde je život. A to je pri prosvedníku Ježišovi. Preto prvé, keď príde bolesť, neutekaj od Boha. Lebo náš prirodzený inštinkt je zavrieť sa, vzdialeť sa, stiahnuť sa. Ale pozrime sa na tento text. Vdova ide k Elizeovi. Žena k nemu beží. Ľudia ho hľadajú. Keď bolí, choď k Bohu. Druhé, nehľadaj život tam, kde nie je. Často hľadáme riešenie v kontrole, peniazoch, stabilite, ľuďoch, ale tento text ukazuje, život nie je tam, život je na jednom mieste. Ježišovi Kristovi. A tretie, dež sa Krista. Aj vtedy, keď nerozumieš, čo sa deje. Lebo niekedy Boh robí veci, ktoré nevieme vysvetliť. A v takých chvíľach viera nevyzerá ako porozumenie, ale ako dôvera. Dôvera, že Boh je dobrý, aj keď to bolí. Cirkev vo svete, kde vládne smrť, je len jedno miesto, kde je život. Ježišovi Kristovi. A preto drž sa ho. Lebo len v ňom smrť nemá posledné slovo. Amen.